Vitajte vo svete Cepter, mieste, kde sa spájajú inovácie, zdravie a úspech. Cepter International je tradice, kvalita a úžasná obchodní příležitost. V Bratislave sme zažili deň plný inšpirácie, energie, vízie a zábav. Cepter už viac ako 30 rokov mení životy Slovákov k lepšiemu. Spoločne sme oslávili naše úspechy a objavili nové možnosti, ako prinášať zdravie a pohodu do každodenného života. Myšlenkou Ceptru je pomáhat lidem objevovat zdravý životní styl v každém momentě jejich života. Cepter je viac než značka. Je to cesta k zdravšiemu a úspešnejšiemu životu. Pridajte sa k nám a buďte súčasťou našej misie.